Nehodí pra ľudí, vítajte pri tomto vlogu, random vlogu. Prepáčte, išiel okolo autobus, tak som musel trošku stopnúť video. Dobre, takže už sa vám venujem. Vítajte pri tomto vlogu, som trošku zadýchaný, keďže som na bicykli. Momentálne cestujem domov. A také menšie info, čo som chcel oznámiť. Momentálne sme s Wildom, WildGamerom.sk, natočíme momentálne. Mal som menšie záracha, že som nemohol ísť von, lebo som včera prišiel neskoro domov. Tak som proste mohol byť len doma. A dovolili by mi aspoň na počítači, tak sa mi podarilo s Wildom a napadla dobrá séria Unturned, možno poznáte, tak točíme nejaké. Dneska sme to začali hrať, máme natočených 4-5 častí, nič nejde. Máme natočených 4-5 častí a ktoré to pomaly upravuje, možno aj teraz, možno dneska, zajtra vidíte prvé video. Povedal mi, že najdlhšia časť, čo bola 45 minútová, takže A chcel by som sa opýtať, ja vždy moje obľúbené, chcel by som sa opýtať, či by vám vadilo, keby som dal nejaké druhé a nejaké video proste z tej série na môj kanál. Točil to Frodo z jeho pohľadu, akože ak sme hrali, ale chcel by som dať aj nejaké video, keďže zvyčajne točí on a ja len hrám s ním, proste aspoň niečo nech dám. No je to z jeho pohľadu, ale som tam aj ja. Hádam, ak ma nevypol. Haha, to je špatný. To je záber. Padneme. Hehehe. Sedím pohodlne na bicykli. Vidíte, nič tu mokré není. Som na krásnej roli, dúfam, že nejde auto. A no, takže chcem nejak zatočiť tú mafiu, sa snažím natočiť v poriadku, ale hovorím, že furt prvý pokus bol. Teraz na konečný čas sa porozprávať, nemal som čas, keď som išiel v tom prvom vlogu dneska, ktorý som musel dávať druhý raz, lebo som ho milom vymazal, ja viem. Som trošku zadýchaný, teplo. Fúka jak sprosté, celý deň fúka a je do školy v krátkých gaťach, že zima! Nie je to tak, jak to vyzerá. Ale som smedný. A keď som smedný, tak sa mi robá sliny. Vážne nie je to tak, jak to vyzerá, že sú to sliny, lebo to mala sa mi smejú, že proste, že vyzerám jak chuj, že mám na jazyku také blé. A mi sa vážne robia také moc husté, biele sliny a dosť debilne to vyzerá. No tak chcel by som tomu, budem končiť, už budem kokos doma pomaly. 2 km som prešiel, 3 minúty, ktorým tak decentne, autobus prešiel hneď pomaly. A chcel by som to povedať, že som to akože točil, tú mafiu. Prvý diel mal 20 minút, tom sekol, že fuck. Druhý diel mal 15 minút, tá istá mapa už mi to za nervy, sekol. Potom mal 10 minút, zás sekol, ja už nervy. Dneska ideme točiť tú Unturned, že budeme točiť aj z môjho, aj z jeho pohľadu. Točím z môjho, vypne mi notebook, že shit, točím z jeho, no potom zas nič. Ale keď hráme, 4 hodiny non-stop išlo. Dobre, takže ja sa týmto lúčim týmto menším infom, lebo idú auta, ja už som doma, takže lúčim sa s vami, dovidenia, dajte like, odber, komentujte video, ak sa vám to bude páčiť. Čaute.